Wuskujemy, štyri barvne jejko s mustrom pšokaceho pfasta a svunca. Přihotujemy si mustry za jejko. Trebamy vudute, čiste a suche jejko, vovojnik, široki gumi. Tuž započmy. Užívame trošku širší gumijový bančík. Za to si najprede 14 cm bančíka odmierime a si ju zešijeme. Nitko si ju na jejku rúne zesúvame. Ládajme ešte raz, hač gumi celé rúne sedí. Ščenieme s vovojníkom jenož na jednej kromie smušku. Je lepé, když bereme tvrdý vovojník. Potom je smuška celé čenka. Ona nie je celé sredža na jejku, ale je trošku přesunená.